Spoločnosť Winners Reality vám exkluzívne ponúka na predaj štvorizbový rodinný dom. Nachádza sa v obci Ipeľské Predmostie v okrese Veľký Krtiš. Dom je v pôvodnom, ale zachovalom stave, ponúka možnosť rekonštrukcie podľa vlastných predstav. Dom je napojený na plyn a vodovod a má aj vlastnú studňu. Pri dome sa nachádza podpivničená letná kuchynka. Za domom tečie rieka Ipeľ, ktorá ponúka možnosť rybolovu. Ideálne dispozičné riešenie, tichá lokalita, výborná dostupnosť do Veľkého Krtíša, Šiach a Maďarska.